V našej martinskej nemocnici sme využili ako prvý na Slovensku pri operácii prsníka metódu značenia pomocou jodového zrna. Áno. Táto metóda sa používa u pacientiek, ktoré majú malé nehmatné nádory prsníka, ktoré si pacientka nevie nahmatať a rovnako ho nevie nahmatať ani chirurg. Problémom pri operácii je správne nájdenie tohto nádoru a práve táto metóda jodového zrna nám umožní presne zacieliť operačnú techniku smerom, kde sa uvedený nádor nachádza. Nemusíme odstraňovať takú značnú časť prsnej žľazy a zároveň je to onkologicky bezpečnejšie, pretože presne vieme odstrániť celý nádor. Zavedenie tohto zrniečka realizuje rentgenológ predoperačne pomocou ultrazvukového vyšetrenia, kedy presne zavedie zrniečko do centra tumoru. Potom následne my pomocou sondy nádor aj so zrniečkom vyberieme. Je to analogicky podobný princíp, ako funguje detektor kovov. Okrem kozmetickej výhody tejto operácie, ktorú vníma hlavne pacientka, je tu aj výhoda pre lekára, ktorú zase vníma on z onkologického pohľadu, a to je úplne presné odstránenie nádoru bez ponechania zvyškov tumoru v prsníku. Pokiaľ sa u pacientky diagnostikuje malý tumor prsníka, ktorý vyžaduje operačnú liečbu, tak môže navštíviť našu ambulanciu pre ochorenia prsníka, kde jej vysvetlíme celý postup a samozrejme túto metódu potom pri operačnej liečbe použijeme.